Školské obedy v Spojených štátoch sú už dlho predmetom diskusí, pričom debaty sa pohybujú od ich výživovej hodnoty až po finančné a politické sily, ktoré ich formujú. Pre mnohých spomienky na jedlo v školskej jedálni vyvolávajú obrazy varených hamburgerov s plasticky vyzerajúcim syrom a suchého, no napriek tomu chutného chleba. Napriek svojej povesti sú školské obedy základným pilierom amerického vzdelávacieho systému, ktorý predstavuje zároveň nevyhnutnosť aj boisko pre konkurenčné záujmy. Každý rok sa podáva približne 4 miliardy 900 miliónov školských obedov, čo vytvára priemysel v hodnote niekoľkých miliárd dolárov, ktorý živí milióny detí. Základom tohto systému je federálne financovanie, avšak peniaze musia prejsť cez množstvo kanálov, kým sa dostanú na taniere študentov. Školské obvody rozhodujú o tom, čo objednať, zatiaľ čo veľké potravinárske spoločnosti si nárokujú svoj podiel na zisku. Cesta od farmy až po školskú jedáleň bola formovaná desaťročiami zmien politík, priemyselného lobingu a posunu výživových smerníc. Korene školských obedových programov v Spojených štátoch siahajú do polovice 18. storočia. V 1853 začala organizácia Children's Aid Society v New Yorku neformálnu službu poskytovania jedál pre študentov odborných škôl. Koncom 18. storočia sa školy začali meniť na viac než len vzdelávacie inštitúcie, stávali sa sociálnymi inštitúciami. Vďaka zapojeniu lekárov a zdravotných sestier sa prípady podvýživy medzi študentmi stali široko zdokumentovanými. Toto rastúce povedomie viedlo kongres k vyčleneniu financií na školské obedy v 1935. Nie každý však iniciatívu podporoval. Majitelia reštaurácií, ktorí sa obávali straty zákazníkov, podali na školské obvody žaloby, no súdy vo všeobecnosti podporili právo škôl poskytovať stravovanie. Do 1941 malo približne 6 miliónov študentov prospech z obedov financovaných vládou. Systém založený na prebytkoch znamenal, že školy dostávali potraviny, ktorých mali farmári nadbytok, ako napríklad bravčové mäso, mliečne výrobky a pšenicu. Schválenie zákona National School Lunch Act v 40. rokoch 20. storočia upevnilo federálnu podporu týchto programov, hoci školské obedy v Spojených štátoch si zachovali výrazne kapitalistický charakter. Na rozdiel od mnohých európskych krajín, kde sú obedy plne dotované, americké školy zaviedli transakčný prístup. Deti, ktoré si mohli obedy dovoliť, používali žetóny alebo lístky, zatiaľ čo tí, ktorí dostávali jedlo zadarmo, dostávali rovnaké lístky, aby sa zachoval dojem trhovej výmeny. Dnes do politiky školského stravovania zasahujú lobistické skupiny, ako School Nutrition Association a National School Boards Association, ako aj veľké korporácie ako Tyson a PepsiCo, ktoré sa snažia udržať svoje produkty na jedálnych lístkoch. Medzitým organizácie ako Food Research and Action Center monitorujú výživovú kvalitu jedál. Robert Dorr, bývalý komisár programov potravinovej pomoci v New Yorku, si všimol, ako tieto konkurenčné záujmy formujú vládne rozhodnutia. Podľa neho sa vždy, keď sa federálne doláre použijú na nejaký produkt, podniky budú snažiť maximalizovať svoj podiel z financovania. 60. roky priniesli ďalšiu expanziu školských obedových programov, keď kongres v 1966 schválil zákon Child Nutrition Act. Do 1969 dostávalo približne 15% študentov obedy zadarmo alebo za zníženú cenu. Do fiškálneho roka 2017 tento počet stúpol na 73%. Keďže toľko detí sa spolieha na tieto obedy, dopyt po cenovo efektívnych potravinových riešeniach rástol. Školy sa postupne odklonili od varenia jedál od základu a prešli na ohrievané, priemyselne spracované pokrmy. Spory o financovanie tiež ovplyvnili politiku školských obedov, čo viedlo k neslávne známym udalostiam, ako bola kečupová kontroverzia v 1981. Keď Reaganová administratíva navrhla škrtnúť $1 miliardu z financovania školských obedov, Ministerstvo poľnohospodárstva sa pokúsilo klasifikovať kečup ako zeleninu, aby splnilo výživové normy pri obmedzenom rozpočte. Verejné pobúrenie vynútilo zmenu rozhodnutia, no podobné debaty pretrvávajú. Dnes sa niektoré druhy paradajkovej omáčky na pizzu počítajú ako porcia zeleniny a mrazené zemiakové hranolčeky sú oficiálne klasifikované ako zelenina podľa smerníc o výžive detí. Vplyv korporátnych záujmov presahuje hranice školských obedov. Tyson, spoločnosť ocená na viac než $21 miliárd, má špecializovaný katalóg mrazených potravín pre školské jedálne.
Hoci jej presné príjmy z predaja potravín pre školy 12 zostávajú nezverejnené, Tyson je jednou z mnohých korporácií, ktoré profitujú zo školských obedových programov. V roku 2014 Ministerstvo poľnohospodárstva zaviedlo usmernenia Smart Snack, ktoré vyžadovali zdravšie možnosti pre školské automaty a snackové linky. Aby si udržali svoju prítomnosť v školách, veľké potravinárske spoločnosti preformulovali svoje výrobky tak, aby spĺňali tieto nové normy. Niektorí kritici však tvrdia, že tieto úpravy boli povrchné. Porovnanie dvoch snackových výrobkov, jedného predávaného v školách a druhého v potravinových obchodoch, odhalilo, že školská verzia obsahovala 7 gramov cukru a 25% odporúčanej dennej dávky vitamínu C, zatiaľ čo verzia z obchodu obsahovala 10 gramov cukru a iba 10% vitamínu. Reťazce rýchleho občerstvenia sa tiež prispôsobili reguláciám školských obedov. Napríklad Domino's ponúka program Smart Slice, ktorý zahŕňa píze navrhnuté tak, aby spĺňali školské nutričné normy. Školy, ktoré tieto píze nakupujú, získavajú odmeny, ktoré môžu vymeniť za značkové produkty alebo vybavenie do jedálne. Domino's tvrdí, že ich školský obedový program prináša prospech nielen študentom, ale aj školám, udržiavajúci vysokú účasť a dodržiavanie smerníc ústa. Školská asociácia výživy, ktorá zastupuje poskytovateľov školských služieb, uvádza Domino's a Tyson ako členov odvetvia, spoločnosti, ktoré platia za prístup k newsletterom, reklame a legislatívnym kontaktom. Korporátny vplyv presahuje hranice jedálne a infiltruje školské fundraiserové akcie a podujatia. Značky ako Krispy Kreme sponzorujú čitateľské programy, zatiaľ čo McDonald's organizuje M1 Pronunciation Teachers Night, kde učitelia pracujú za pultom v nádeji, že ich študenti navštívia a vytvoria tržby. Niektoré okresy ako Los Angeles zrušili takéto programy kvôli kritike, ale iné pokračujú v účasti. Tieto finančné zapletenia vyvolávajú otázky o úlohe školských obedov v oblasti verejného zdravia. Od 70. rokov minulého storočia sa miera obezity detí viac než trojnásobne zvýšila. S približne 30 miliónmi študentov, ktorí závisia od štátom financovaných obedov, zostáva otázkou, do akej miery by mal štát zabezpečiť, aby tieto jedlá boli zdravé. V roku 2010 Michelle Obama podporila zákon Healthy Hunger Free Kids Act, ktorý sprísnil nutričné požiadavky a zvýšil porcie ovocia a zeleniny. Hoci iniciatíva mala za cieľ zlepšiť výživu študentov, jej implementácia viedla k nepredvídaným dôsledkom. Kým viac študentov konzumovalo ovocie a zeleninu, rovnaký podiel ako predtým skončil vyhodení. V podstate, zatiaľ čo spotreba vzrástla, rovnako vzrástol aj odpad. Fragmentovaná povaha školského obedového systému sťažuje sledovanie toho, ktoré spoločnosti najviac profitujú alebo či študenti dostávajú kvalitné jedlo. Niektorí jednotlivci, ako bývalý šéf-kuchár Nomadan Giusti, pracujú na zmene tejto dynamiky. Prostredníctvom svojej organizácie Brigade sa snaží priniesť späť varenie zo základných surovín do školských jedální aj na rozpočet $1 a 25-centovej porcie na jedlo. Jeho cieľom je zmeniť vnímanie školských obedov z nevyhnutného sklamania na niečo naozaj výživné a príjemné. Trumpova administratíva vykonala regulačné zmeny v roku 2018, uvoľňujúc obmedzenia týkajúce sa celých zrn, sodíka a ochuteného mlieka, aby školám poskytla väčšiu flexibilitu. Finančné a politické boje o školské jedlá však pravdepodobne neskončia čoskoro. V jadre debaty sú deti, ktoré závisia od týchto jedál, často dostávajúcich svoje najlepšie jedlo dňa v školských jedálniach. Pre študentov čeliacich potravinovej neistote nie sú víkendy, prázdniny a snežné dni len prestávkami od školy. Sú to dni bez zaručených jedál. Štúdie naznačujú, že dobre vyživení študenti dosahujú lepšie akademické výsledky. S miliónmi detí, ktoré každodenne závisia od školských obedov, zabezpečiť, aby tieto jedlá boli nielen dostupné, ale aj výživné, zostáva neustálou výzvou. Či už prostredníctvom zásahov vlády, korporátnej zodpovednosti alebo iniciatív na úrovni základných organizácií, budúcnosť školských jedál bude naďalej formovať zdravie a vzdelanie generácií, ktoré prídu.